Takže čaute ľudia, dneska tu máme haul zo všelijakých obchodov, budem na to hovoriť. Takže začneme rovno prvou vecou. Kúpala som tento obal, čisto taký krémový. Tento som si kúpila v H&M-ku. Ďalšie kryty. Ešte som si kúpila dva. Som si kúpila v New Yorkeru. Pardon, to myslela kamera. A takýto som si kúpila. A ešte takýto. Ja vám ich potom samozrejme ukážem aj, ako vyzerajú na mojom telefóne. A ideme na ďalšie veci. Takže ďalšia vec. Nie je to veľa. Som si kúpila v New Yorkeru takéto tričko, oversize, sú tam takéto babiky. Sa mi to podobali akože z Robloxu. Tak sa mi to páčilo, tak som si to musela kúpiť proste. Ďalej sme boli v D&K, a to je už posledné veci sa mi zdá. Toto je už posledné veci. Ale nie, ešte sme boli v Decathlone, to vám ukážem potom, ale tak sme kúpili túto vôňu na záchod. No, takáto levandulová, až keď to takto ovráte, tak to proste cítite, že to je taká pekná vôňa. A aká som udleskala, lebo sme boli v aute a tam je ako 40 stupňov, akože ľudia, chápete? Niekde sme kúpili ešte tieto zapalovače, bobka. 3. Stále tuším euro, alebo koľko. To je jedno. Ďalšia vec DM-ky je tento sprej na ľahké rozčesávanie. To som si pre mňa. Lebo mám husté vlasy a nejde mi to niekedy rozčesať. Ďalšia vecička sú tieto cute vlhčené. Tento hrošik sa mi páči asi na tom najviac. Takže ďalšia vec, to bude tuším posledná z DM-ky sa mi zdá. A áno, DM-ky to je posledná. Tento púder na vlasy. Som to chcela len proste vyskúšať, ma to proste len zaujalo, že akože čo to. Ale stalo to nejaké 2 eurá, sa mi zdá. Ale púder na vlasy, áno, tak môžem to otvoriť, že čo to je. Vidíte to? To je pekne to vonia a už asi viem, čo to je. Takže to si tak ako s tým, tak neviem. Nie som to proste už videla. Aj kamera to používa. Zabudol som si ten púder na vlasy. Ale to asi bude také... Neviem. A posledná vec, som bola v Decathlone, som si kúpala na plavecký okuliare. Sú modré, ale ja mám rada modrú farbu. Už moc nemám rada, ale sú takéto okuliare, ale ich ukážem aj na sebe. No, vyzerám jak dement, ale na plavecký sa to akože hodí. To je všetko, ešte som vám chcela ukázať tie obaly. Ale to vám ukážem v short, lebo toto bude akože video, akože celé 4-minútové. Ale tieto obaly, ako vyzerá na mojom telefóne, tak vám ukážem v krátkom shorte, alebo čo sa volá short, takom krátkom videu na mojom kanáli, takže sledujte. Ale to je všetko, ešte tu mám... Ešte som si kúpila Figo Jusik, lebo som nemala čo piť. Už to je nic moc.
Akože, to je všetko teda. A dajte odber a like pre ďalšie takéto video. Čaute.